Dámy a páni, je úplne nepochopiteľné, ako SAS môže ľuďom hovoriť, že koalícia, ktorá je zložená zo strán, ktorých predsedovia sú Igor Matovič, Boris Kolár, Veronika Remišová a Richard Sulík, a táto vláda padla kvôli svojej neschopnosti, že SAS je ochotná znovu podporiť 76. novú vládnu koalíciu, ktorá bude pozostávať zase zo strán, ktorých predsedovia sú Igor Matovič, Boris Kolár, Veronika Remišová a Richard Culík. Dámy a páni, neviem si predstaviť, ako tí istí ľudia, ktorí nedokázali riadiť krajinu posledné tri roky, budú schopní riadiť Slovenskú republiku ten rok nasledujúci. Nemyslím si, že je to dobré rozhodnutie a ešte raz opakujem, jediným férovým, spravodlivým a demokratickým spôsobom riešenia tohto problému a tohto marazmu, do ktorého nás táto vládna koalícia dostala, sú predčasné voľby.